Vážení diváci, dnešné sféry dôverné sú venované osobnosti politika a kňaza Jozefa Tisa. Na úvod máme pripravenú ukážku, kde sú výpovede dvoch známych historikov. Prosím režiu o ne. Odpovedám tak, ako odpovedali tí, čo majú právo a povinnosť hodnotiť každého kňaza ako osobu. Boli to slovenskí biskupy, jeho súčasníci a najpriamejší zodpovedný bol arcibiskup Kmeďko, do ktorého diecézy Tiso patril. Nenašiel som jeden negatívny úsudok z úst katolíckych biskupov na Slovensku a takisto v Ríme, ktorý by bol vyčítal niečo Tisovi ako kňazovi. Všetci uznávali a potvrdzovali, že to bol príkladný kňaz vzorného kňazského života. Vzťah Jozefa Tisu k Slovákom a k iným národnostiam Židov nevynímajúc bol taký, ako mu to jeho kresťanská viera a morálna teológia, ktorý bol profesorom, ukladala. Milovať budeš bližného svojho ako seba samého. Máme x dôkazov, veď už ako chlapec na gymnáziu v Žiline bolo v každej triede 30, niekedy až vyše 50% židovských chlapcov, aj keď to bolo katolícke gymnázium, a nikdy som nezaznamenal ani najmenší prípad, že by on bol tých židovských kolegov nejako diskriminoval. Respektoval takisto Maďarov, lebo žil v štáte, kde vládla maďarská vláda. Krátko pred vysviackou ho z Nitry obžalovali, že paktuje s pánslavistami. Nebyť vtedy skutočne kňazky tiež príkladného rektora, ktorý bol maďarizátor, ale zase mal svedomie, preskúmal všetko a povedal mu, napísal mne vhodných pár slov, ale to nemôžno pokladať proti zákonom ani proti dobrým mravom. Slovákom bol už od malička, ale vedel, že ako sa treba správať, aby dosiahol čosi, čo je viac ako národovectvo. Počas prvej republiky Československej nie som si nejak vedomá toho, že by mal nejaký veľmi vyhranený negatívny vzťah k Čechom, alebo k Židom, alebo k Maďarom. Skôr si myslím, že ten jeho vzťah k menšinám a k týmto národnostiam sa začal budovať až počas existencie slovenského štátu. Jeho vzťah k Židom ovplyvňovalo celkové pôsobenie a celkový stav vtedy spoločnosti, ktorej Židia dominovali, a to je všeobecne známe, nielen vďaka propagande, ako element nežiaduci v slovenskej spoločnosti. Vzťah Jozefa Tisu k Židom nebol nejak veľmi citovo podfarbený, mal k nim vyhranený vzťah a aj v ďalšej etape vývoja jeho politického myslenia, jeho politickej funkcie bol tento vzťah veľmi citeľný a veľmi zreteľný. Krátko po vzniku slovenského štátu povedal, národ slovenský je pre mňa oveľa viac ako Židia. Ja nenechám zahynúť slovenský národ kvôli Židom. A myslím si, že tieto slova nepotrebujú žiadny ďalší komentár, pretože tu povedal Jozef Tiso celkom jasne, aký má vzťah k Židom. Národ slovenský bol pre neho viaci, ako boli Židia. Po vzniku štátu už v rozhlase mal prvé verejné vystúpenie o tom, že židovská otázka sa musí začať riešiť, a je veľmi známy predsa tento prejav, že sa začne riešiť kresťansky a že tento problém vyriešime, ako slovenská spoločnosť ho vyrieši po kresťansky. Židia v tom čase už boli tým elementom, ktorý aj propaganda, aj myslím si, že veľká časť slovenskej spoločnosti označovala za tých, ktorí sú škodcovia slovenského národa a ktorých sa treba zbaviť tým, aby vlastne nebránil v ďalšom emancipačnom vývoji slovenského národa.
Myslím si, že jedným z tých podnetov bolo aj ten stereotypný pohľad slovenskej spoločnosti na Žida. Vždy sa predsa hovorilo, a priznajme si to otvorene, že to platí vo veľkej miere aj v súčasnosti, že Židia boli tí, ktorí slovenský národ, povedzme to otvorene, naučili piť. A potom ďalší názor stereotypný, Židia boli predsa tí, ktorí ukrižovali Krista. A to je fenomén, ktorý netreba obchádzať. Prevládal názor, ktorý našiel svoje uplatnenie o niekoľko rokov neskôr, v čase, keď sa začali deportácie, ako spoločnosť vnímala Židov. Židia boli tí, ktorí neboli schopní pracovať, vyhýbali sa práci. Hovorilo sa, alebo propaganda aj tak tvrdila, a propaganda zase, lístok sa nepohne bez vetra. Židia majú obidve ruky ľavé, a preto je načím poslať ich na prácu na východ, rozumej, do koncentračných táborov, aby sa tam naučili pracovať a aby vlastne pochopili, že Arbeit macht frei. Aj toto bol jeden zo stereotypných pohľadov na Žida. Žid ako človek, ktorý nebol naučený pracovať a vyhýbal sa robote. Systematicky sa vyhýbal robote, živil sa kšeftovaním, živil sa obchodom. Myslím si, že tieto stereotypné pohľady zahrávali veľmi významnú úlohu pri formovaní jeho postojov. Ty som prijal funkciu prezidenta, aby som vám povedal úprimne, z prinútenia súčasnej situácie. Vtedy ja už som mal 16 rokov, už sme všetci vedeli a my sme sa vtedy do politiky miešali už od 13 rokov na gymnáziu. Vtedy situácia na Slovensku bola taká, že keď išlo o voľbu prezidenta, verejná mienka, môžem povedať na 90% na Slovensku bola taká. Iba dvaja mužovia môžu kandidovať na tento úrad. A to bol Baťko Škultéty a Jozef Tiso. Škultéty už mal vyše 80 a stále v listoch písal, toto je asi môj posledný pozdrav, lebo sa privoval na smrť, hoci potom ešte všetko prežil. Takže prakticky tu, z morálneho hľadiska, všetky Slovákov vtedy nie bola alternatíva. Pre jeho politickú kariéru, ktorú za 20 rokov tak vykonával, že si získal nesmiernu autoritu v národe. Každému bolo jasné, že iba Tiso môže byť prezidentom. Tým viac, že vtedy sa už vedelo v októbri, že druhý, ktorý ašpiroval, bol by nešťastie pre Slovákov, lebo to bol Tuka, ktorý chudák následkom väznenia a všetkých svojich sklamaní už aj psychicky nebol celkom pri sebe a úplne sa zapredal nacizmu. Za tejto situácie ty sa to musí cítiť ako povinnosť. Kto si to musí prijať, iný kandidát národu nie je priateľný, tak to prijala ako službu národu. Neviem si predstaviť, kto by bol vhodnejším kandidátom na funkciu prezidenta. A podľa môjho názoru tým, že sa stal prezidentom, to vyústilo logicky, alebo malo to nejaký logický záver z jeho predchádzajúcej politickej činnosti. Bol predsa vedúcim, bol predsa vodcom strany a v tejto hierarchii stal na najvyššom poste a myslím si, že bolo celkom logické, že sa stal on prezidentom slovenského štátu, že mám taký pocit, že sa ani nevyberal nejaký ďalší kandidát, ktorý by ho bol nahradil, alebo ktorý by mohol kandidovať spolu s ním. Myslím si, že to išlo celkom tak spontánne a že sa to chápalo vlastne ako logické vyústenie jeho dovtedajšej politickej činnosti. Vzhľadom na to, že už skutočne mal bohatú politickú skúsenosť aj z predchádzajúceho obdobia, z prvorepublikového obdobia. Keby bol Tuka predsedom alebo prezidentom slovenského štátu, myslím si, že by slovenská spoločnosť dopadla ešte horšie ako za prezidentovania Jozefa Tisu. Pochopiteľne, pretože Tuka bol radikál a Jozef Tiso patril k tomu zmiernejšiemu krídlu slovenského politického spektra, patril k tým umierneným politikom.